Dobrý večer, ľudko, ja týmto pozdravujem svoj kanál Patrik Sikora Gajsen a pozrite sa, čo sme sem našli. Vianočná výzdoba, mesto Poprad. No tak, že by ste videli trošku, že sa máme proste lepšie. Taký odber Patrik Sikora Gajsen. A tento kanál bude pokračovať i naďalej. Vianočné kriaky. Ešte toto tu som chcel. Poď. Nachádzame sa mesto Poprad. Je tu nádherne. Krásne tu je.